Takže čauču nového videa a dnes ideme hrať hru, ktorá neviem jak sa volá, takže to bude tým. Musím si vybrať, jaká mi padne, tak z toho nemôžem na to vstúpiť, takže zelená. Dobre, poďme na to. Čudím. Takže skočíme sem, to nie je zelená. Dúfam, že to nie je zelená. To není, to je černá. A tu je zelená. Dobre, to je ešte v pohode. To sa nepočítalo. Dobre, tak to sa nepočítalo, 100%. To sa nedalo ani robiť. To proste sa nedá. Dobre. Tu není zelená, takže to je úplne v pohode. Tu nikde není zelená. A teraz čo? Skočím sem. Easy. Vyskačem tam rýchlo. To bolo tesné. Ale to sa nepočítam zelenú, to neviem čo je. A inak musíme ísť do Mountains. To čujem. Dobre, poďme. A tu už to v pohode. Som tu, ale ešte pôjdem tam kľudne. Alebo však načo, však tu už nikde nenájdem zelenú.